Nachádzam sa v obci Lutov v okrese Banovce nad Bebravou na takom vyššom kopci, kde je jeden z vysielačov solárnych. A pri Bandscane ma veľmi prekvapili dve stanice, ktoré sa mi tu podarilo zachytiť. A to konkrétne. Toto je určite pohoda. 107,2. A ešte tam bude jedna veľmi zaujímavá. No, Zuzi, áno, ak počúvaš, tak my... To sú viac menej silné rádia. Beta Strenčína. Toto je to druhé. Stereo RDS. Banovce nad Bebravou, výška asi 300 metrov nad morom. No, Banovce sú 290, 280, teraz môžem ísť okolo 300. A keď už som začal, tak pokračujem. 103,2 to je klasika. 102,9 rádio Topolčany, ale neviem prečo si pletie RDS s ITROM. Nemajú náhodou rovnaký pikot alebo niečo také? S kolegom Marekom sme to práve absolvovali. 102,5, Vagina. To sú viac menej stálice, 101,8, 101,5, 101,2. Určite tiež, no dávaj. Aj 101. Myslím, že ani nemusím nechávať načítavať RDS, každý vie, čo to je. Čakáme prudké ochladenie. Express Topolčian. Devín. Anténa Rox Bystrice. Bánovce 969, frekvencia, ktorá užila nedávno. Nie starším ako 7 dní. Zároveň Rodenstock SK. Vďaka sku. Vyvinul Renault unikátne hybridné. To v láske našli. Tam 108, 102, 100, šťastnú. Sem klik tam, dopravný ser. Že by aj nitrianske Vauko, len bohužiaľ AF-ko preplo na Banovce. Ale možné to je. No, za každým to prehodí, ale je to, je to z Nitry. Keď som tú frekvenciu koordinoval, tak bola úplne čistunka, takže nedivil by som sa, ak by pri výšenom výkone mohla dojsť až sem, ak je naozaj čistá. A 939 ju tu neruší, pretože beta tu ako si nechce ísť, kde mám betu. No ide, ale prečo ju scan nechytil, to neviem. Aha, už viem prečo, lebo dal onu. No, som to doplietol, kde sme skončili. Pri Vauku. Aha, toto se. Aha, to je partizánska. Dobre, pokračujeme 936 a nižšie. 9300 bez DFM. Toto je bubon 80-tych rokov. Čo to prehodilo? Vor allem die Idee, dass in der Bibel erwähnt wird. 93. Oh. Oh, čo tam skočilo? Dobre, 92. Den psychologischen Effekt er damit erzielen wollte, erklärt Horst Predekamp so. Viedeň.
Čo je cena? Express je tu počuť asi na 6 frekvenciách. No a toto je z Čech a myslím, že posledné rádio. Tak toľko Benzken z obcí Lutov pri Banovciach. Ešte sa skrátke môžeme pozrieť na digitál. Vládnete a rozkazujete. Tak musím si ja toto overiť u nejakej Gabiky. Predpokladám, že ale všetkým, ktorí zvyknú asi z Bratislavy. Na vynikajúce CD. No určite to nie je Nitra, keďže ja som za Zoborom. Keby to bolo hore na Zobore, tak áno, ale keď je to na lanovke, tak Pán Huinom založila 3. decembra. Strčil do mňa mladík, čo prechádzal. Ešte doplním, posunul som sa asi o 100 metrov a na 101 MHz sa mi podarilo zachytiť toto. Toto je smer juh. No, Bratislava, Trnava, Nitra. Asi takto som otočený. No, aby mi to skurvené AF-ko neprepínalo. Aj tak mi to prepne. Na schvál som dal to 93,55, ale RDS-ko to aj tak pozná. Neviem vypnúť funkciu AF v tomto rádiu.